ich vedia rozdávať. Prešlo mnoho rokov, túžba sa mu splnila. Vedľa neho žití kráča deva spanila. Oči tmavé, pery hravé, krásny plavý vlas. Na bábiku z detstva svojho spomenie si zas. Oči tmavé, vlasy plavé, pohľad trochu nesmelý. Ústa, čo by slova lásky šepkať vedeli. A hlavne šťastné pery musí zaručenie mať. Veď šťastné pery